6. januára katolícka cirkev slávi Sviatok troch kráľov. Pre veriacich pravoslávnej cirkvi v tento deň začínajú Vianoce. Patrí k nim aj komunita našich holíckych spoluobčanov, ktorým sa v tento sviatočný čas prihovára otec Jakub Jacečko. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Vážení spoluobčania mesta Holíč, drahí bratia a sestry, ani sme sa nenazdali a rok uplynul ako voda. Stojíme na prahu roku 2020 a pravoslávni veriaci v meste Holíč, ale takmer na celom svete, slávia v tomto čase narodenie Spasiteľa Isusa Krista. Juliánsky kalendár, ktorý platil v celej Európe až do roku 1582, až do gregoriánskej reformy, platí vo väčšine pravoslavného sveta. V tomto čase sa narodil Boh slovo, ktorý stvoril tento nádherný svet, ktorý nám dal zmysel nášmu bytiu, a toto slovo je dnes v podobe malého dieťatka, ktoré prichádza do judskej krajiny, aby bol vychovaný Svätou Devou Máriou, naučil nás žiť, ukázal nám pravý zmysel života a pozval nás z tejto dočasnosti do večnosti. Čo by sa asi stalo, keby sa Spasiteľ nenarodil? Nevieme si ani predstaviť, ako by sa vyvíjal svet bez týchto prekrásnych ideí milosrdenstva, lásky a mieru. My mnohoraz túžime po samostatnosti. Chceme byť nezávislí, ale ani si neuvedomujeme, aký sme jedni od druhých závislí. Veď ako by spoločnosť fungovala, keby sme nemali vzdelaných učiteľov, keby sme nemali ľudí, ktorí nás chránia, vojsko, políciu, keby sme nemali lekárov, ktorí sa starajú o naše zdravie, keby sme nemali obchodníkov, čo nás zásobujú potravinami, keby sme nemali pekárov, čo pečú chlieb. Od všetkých tých sme závislí. A táto závislosť nás vedie k vzájomnej láske, ale aj k vďačnosti. No najviac sme závislí práve od Hospoda Boha. Od toho, ktorý prichádza medzi nás. Ten, ktorý nám dáva život, dáva nám radosť a dáva nám aj večnosť. Už teda na prahu roku 2020 vám prajem veľa Božej milosti, vzájomnej lásky a porozumenia. Hristos náš dajecia, slávite Jeho.